Takže čaute ľudia, vítajte u nového videa. Dneska si s kamarátom zahráme Risky Roads, alebo neviem, ak sa to už presne volalo, na Robloxe. Je to taká malá rage hra a ako ste videli, tak na konci sme chytili trošku menšie nervy. No, už je tu. Poď samo. Počkaj, ešte sa mi to do môjho načítava. auta. Hej, sa mi to načítava, počkaj chvíľku. Dobre, vie to ísť normálne aj dozadu. No. A... Joiny, Samo poď do môjho auta. Hlavne nedávaj svoje auto, lebo potom sa nedostaneš z neho. Nejde? Nejde. Tak si daj svoje a pôjdeme pri sebe. Samo ty poď za mnou, hej. Nech ja budem obetný baránok. Či je tu za tung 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 sahura? Však to ľahké, však iba ideš. No ale to, čím vyššie, tým to bude viac. Ťažšie. Toto zatiaľ, toto vyzerá dobre táto hra, takže To na toto, prvne to dobre vyzerá. na toto sa teším. Hele, mne netreba, aby som nič nevidel, jak... A tu podľa mňa by tu to budú bolo kamene aj padať, takže musíme dávať pozor, aby na nás nepadol kameň. A tam už padajú. na kamene idem naplno. Prečo si... No, To bolo cestné. pozor, To bolo cestné. dodám driftuje sa, keď spomalíš a zatáčaš, takže... Pozor. A hej. My ideme naplno. Nie, to som tam nevidel, ja mám Juj, tu je za... Toto Lamborghini normálne. Samo. Juj. To nás dá, aby Dovoli som trošku. pribrzdil, lebo tuto je tá zákrutá puntka. Joj. Dobre, prvá zakrutá vybrzdená. Tam sú ešte také blokády, pozor na to. No, a smíkal som sa. Potom si pozri moje video, kámo. Ja A som išiel šmíkol som sa dvoma dole. kolesami. Haló, Samo. Tak ja to lívnem. Haló. Bože, No, počkať, no. konečne. No, dobre ľudia, už som tu naspäť, trošku sa mi iba sekol mikrofón, lebo som si... Aj tak to budeš strihať, tak čo je? Čo tu buduješ? A to čo si spravil? Čo som urobil? Mne sa vybili sluchatka, tak som si ich dal na nabíjačku a nešlo mi mikrofón. Ja som už zaspadala. To sa bude skvele stíhať, keď pol hodinu tu nie si. Však ale... My sme si minuli asi tak 3 minúty z našich 15 minút. Však a však môžeš natočiť aj pol hodinu, ak ti to podarí nejako dostať do tých 15 minút, tak je to v pohode. Dobre, a ideme ľudia. Dobre, to boli dva tieň. Bo nemám taký pocit, že tie veci sa neukazujú rovno hneď, ale ešte také oneskorené. Že ja to zlaknem, že pozor, diera tam je a diera tam reálne není. Hej, on je skorené, hej. To je toto, kde som minule padol, takže radšej si spomalím. No poď. Dáme si revive. Čau. Čau. Ja idem opatrne do ďalšieho checkpointu, lebo... Však ja pôjdem trošku viac opatrne, lebo tu som predtým... No, toto je ostrá zákruta. Keď ideš pomalšie, tak v pohode. Helen, ja idem tak dosť rýchlo. Nie. Toto nevytočím zase. No, dobre. To čo máme prejsť, kámo? To je taká tyčka maličká. Nepchaj sa, nevidím. Pozor, tam je diera. No tak toto čo je? Dobre, jak sa to dalo.
Haldiera je až tam neskoro. Teraz mi treba nejako sa vytočiť z to. Tak. Jaj. Toto je nepríjemné. Skoro. Šenka mňa nevie ísť dozadu. Nevie cúvať. Vie, ale pomaly. Pekná dierka. No, dobre, vytočil som to. To je fakt nepríjemné. Aký inteligent by išiel toto v realite na... Predstav si to. Toto si predstav vo VR-ku hrať. By mi zle bolo. A ja som na Do 3 minút. 3. checkpointe. Jak level 2,5. Čo? Tu sú také trysky. Dobre, ideme. Jaj. Už ja za chvíľu. Jaj! Backflip. No, už ja som v Kámo, ja 3. som dal backflip, ale skoro som to prežil. Už ja som v 3. leveli, takže teraz idem. 3. Ja level. už mám Raptora. Ja mám iné auto. Ale ja chcem toto. Ty chceš ten trak? Aba asi Toto nedám. Ide. Dám si to menšie. Aha, Raptor, no tak toto si dám radšej, lebo toto... No, toto zatáča. To oveľa lepšie ide a pekne vyzerá. A pípa mi tu furt dača, leze mi to na nervy. Mne nie. Ako vidíte, zatiaľ mi to ide veľmi dobre teraz. Ani Ty raz, vidíš, čo ja vidím a moji ľudia. ani raz ma tá triska neodpálila. Nie, Mišo, ja mám nápad. Ak toto Ja video, to idem preranovať. ak ja z tohto videa dostanem 1000 odberateľov Nedostaneš. za viac ako mesiac, tak dohrám túto hru celú a bez umretia. Ak umrem, idem to celé od znovu. Ešte si uvarím. Dobre, ja toto spravím off-screen, lebo neviem, či sa vám chce 20 krát ešte toto so mnou prejsť. Dobre, Míši, ja si potom večer uvarím k tomu nejakú dobrú výfonku a budem strihať. Ja toto spravím už len off-screen, lebo už to Tre- robím 20. Tretí checkpoint. Jak tretí? Štvrtý, ak si ďalej. No, 4. No, tam level 3 akože už. Za tými zo stormkou. Invite a friend for free race car. Nechcem. Taká rampa blbá. No, Yes. tak to nedohráme. Ale ja idem zatiaľ, dobre. Teraz to musím dať. Pri tomto videu bude zrýchlenie, môj najlepší kamarát. Čo? Že pri tomto videu bude asi 30% vecí zrýchlených, akože. A mne sa tej veci dobre nenačítavajú. To zaseklo auto a vyzerá to takto. A mne sa to nenačítava, ja idem hrozne ja som mal dať respawn. Podľa mňa server mínus. Mne sa nenačítavajú veci, mne je to hrozne pomalé. Že ako, vidíte, že ja to mám ako dieru medzi tým napríklad. Alebo ste videli, ako som predtým umrel, že som tam nevidel, čo robiť, lebo ma to tam nenačítalo. Checkpoint. Tu tak dajú 100 lajkov, tak koniec, kámo. Keď to nedávam za 15 minút ani do trojky. A čo si povedal, Meka. že za 100 lajkov? To dohrám celé a dohrám to celé. Joj. A ty 100 máš... lajkov není až tak veľa. To by mohli dať, či? Neviem. To není zase tak veľa. Toto auto normálne brzdí. Ten Ale druhý, brzdí dobre. Hej, len mne to stále... Ty už máš ďalšie auto? Nemám toho Raptora iba. Ja som si nevymenal to auto. Posledné 3 checkpointy som ani reálne
Nie, bol Jak pri... ty? Kde ty si už? Alebo 3. Posledný asi checkpoint som ani nebol pri tom spawne. Tak je rozdiel 3 a 1. Asi 2, ale... Watch out for lava vents. Teraz sú tu nejaké... Watch. Teraz sú tu nejaké lávové Teraz striekačky. to musím dať. Dobre, ešte, že to brzdí. Konečne, kámo. Poď. Nie. Tento jeden checkpoint je taký hnusný. Dobre, už som umrel. Už je Alebo... ďalší checkpoint. Áno. Yes. Jaj. A skip nemám? Prečo nemám? Ja by som... To je aj... taká pekná rampa. Nium. Jo, ja som preletel trochu. Ale dobre. Zase tieto guličiaky. Ohnigulka. Mne sa to nenačítava. Tu stále padajú gulky. Mne nestíhajú textúry. Toto je. Nestíhajú sa textúry načítať. Rage hra toto. Mne už prestávajú moje nervy fungovať. Lebo moje to vládajú strašne. Nie! Taká hnusná hra. Ľudia, nehrajte to. Neodporúčam. Neodporúčam. 1 hviezdička z 10. Aj 0 by som dal. Aspoň na videu vidíte, aký to je... Aké to je zlé. To psychicky nedávame. Nie, tatička. Otrasne to znie. Nie! Už sa chytám nervy. Ja to za chvíľku vypnem. Ešte 2-krát skapem na nejakú blbosť. Ale no! Ja idem po tej rampe a zomrem na to, že preskočím celú onu. A pamätáš si, jak som na začiatku hovoril, že to bude ľahká hra, toto, že to vyzerá jak nič. No, že to vyzerá taká chill game. Najlepší nápad to hrať o polnoci, keď už si prispatý, ležíš hlavou na stole a toto si zapneš. A. Mišo, to bude nová challenge, keď dáme. Mne to nezatáčalo! Mišo, tak zmeňme náš sľub za 100 lajkov. O 8 večer to budeme točiť. Ne. Ja to dohrám. Aha, ja tu mám taký pekný trail, ale neviem, na čo mi to je. Rúžovúčka štýlová, jak gamerové papučky. No tu som sa... Tam už bude rage quit, že? Však ale to auto je väčšie než tá rampa, jak mám cez to prejsť? Mne nejde cez tú rampu preskočiť, lebo ja to vždycky preskočím. Ty si už v tom lávovom? Nie, ja som na 3. a ja neviem, či mám kúpiť tú limuzínu za 9. Nekupuj. Nemám nervy. Nezaslúži si to tá hra. Nezaslúži, máš pravdu. Ja si to môžem kúpiť? Nie, nemám, mám Ale iba 3. mám jeden unstack. Nemám zatiaľ ani jeden, lebo ja som to všetko pomíňal, takže... Čo? Tie unstacky. Ty robíš srandu? Dobre, ja to končím. Ja končím to video. Dám tomu posledný, Ideme aj ja na dám 20 minút. dám tomu ešte posledný pokus. Dobre ľudia, ako vidíte, tak ja asi na takéto typy hier nie som, ale viem, že vás baví sa pozerať a počúvať na to, jak ja trpím. Takže takéto videá budú vychádzať často, ale zase, aby sme sa psychicky nezrútili na takýchto hrách. Ja to vypínam, toto sa nedá. Moje nervy to No nedáva. Moje nervy to Tak, nedávajú. čaute ľudia. Čaute.